šťastným robí a preto viem, že celý svoj život pri nej budem, kým nezomriem. Orať mesiac, hviezdičky, čože ja mám robiť? Bránia mi v tom rodičia, nechcú sa s tým zmieriť. A ty, amor, priateľ môj, popros Boha za nás. Bože dobrý, vyslíš ho, nech láska rastie v nás. Mať moja, prečo brániš našej láske? Veď my nerobíme nič, len to, že sa ľúbime. Nedá si poradiť, nemáš nad nami zľutovanie. Prestan sa ty hnevať, radšej nám daj požehnanie.